To je kríku, piesne, básne, doma plný spol všelijaký dobro, vraje veľká noc. Prejedený som až na žalúdok boli. Divím sa, že ľudia si nevymyslia ešte nejaké nové sviatky. Ale kamarád, rozprávaš tak, ako by veľká noc bola na to, aby sme tu spievali, básničky odriekali a doma sa objedali. No samozrejme, na čo by bola veľká noc? A čo Kristova obeť a jeho slávne skriesenie? Tá slávna udalosť, ktorá sa stala pred takmer 2000 rokmi, na to si zabudol? Nie, nezabudol. Myslím si však, že je smiešne oslovovať do nekonečna. Veď Kristus nebol nič iného, iba filozof. A filozof nemoderný, lebo dnes už jeho dávku nemôžeme prijať. Možno by si mal pravdu, keby Ježiš Kristus bol len filozofom. Ale pozri, tu je kríž, symbol veľkej noci, symbol utrpenia a čo viac, symbol spojenia neba a zeme. Kríž, to je výsledok Kristovho životného diela a jeho nauky, potvrdené slávnou skriesenie nedeľného rána. Tebe je Kristus len filozofom, nie je však spasiteľom, ktorý nezomrel na kríži za svoju nauku, ale zomrel tam za moje hriechy a za hriechy celého ľudského pokolenia. Prosím ťa, nedaj sa vysmiať takýmito zastaralými názormi. Kedy si Kristov kríž svietil, ale dnes už je zhasnutý. Ľudia ho nepotrebujú, ľudia ho nevidia, ani ja ho nepotrebujem. A nebudeš ho potrebovať ani ty, ak príjmeš moje rady. Dávaj pozor. Som pochybnosť. Vydobila som si miesto vo svete a vo srdciach ľudí. A ja som vtedy stál pri zapečatenom hrobe, keď jedna chcela jasať nad vzkriesením Kristom. Tvrdila som, neklám sa, majster je mŕtvy, druhý pomáhal a sám sebe nemôže pomôcť. Od tých čas stala dvojťacu istú pieseň, nie je možné, že by Kristus ožil, umrel. Učníci pochváli na inom mieste. Ľudia, prijedte ma, uverte mi, možno dostanem z vrchovanú moc a vládu. A na tento svetlý kríž prehnem tieň. Som strach. Kto si ma trúfne premoc? Ovládam celý svet. Mocní sa mi kláňajú a slabí sa mi hovoria. Ja vyťahný strach vrhám tmu na Golgotský kríž. Kto sa opáže pochybať o moci pýchy? Hrdosť nesie svoju kráľovskú hlavu a buďte si hodný v nádhre a márnosti sveta, ktorý sa pasí pred mnou. Však sa vynáša svojou mocou, páli sa svojou zdravím a úspechom. Ale neuvedujme si to, že toto všetko mu dal Boh a sebeckej pýchy zatíňuje kríž. Ja starosť. Zakrili oči, aby nevideli svetlo. Vždy bludí, bývam všade, v palácoch, v bohačoch i v chalupách chodobí. Nikoho neobídem. Stojím medzi dušou a vyvýšeným Kristom každodenne trápim. O život, o kus chleba, o obel, o bohatstvo, zatíním Kristov kríž. Som nevera. Vybrede sa skrývam pod rúškom nevedomosti jednoho všelijakých názorov izmov, za ktorými sa skrývam, kým pochybnosť len šepká. Bolo by to možné, že Kristus žije? Ja smelo volám, nie, nežije. Mrzačím duše, oslepujem zráky, drvím srdcia. Tie, ktorý vrhá ruka neverí, na Kristov kríž je veľmi ťažký. Prebývam v srdciach chladných ako ľad. Som horšia než pýcha, ktorá sa hrdí rovnosťou bez Boha. Som horšia než pochybnosť, pretože o ničom nepochybujem. Na ničom mi nezáleží. Som horšia než strach, pretože sa ničoho nebojím. Som ľahostajnosť duše. Krížujem Krista,
znovu pribíjam jeho ruky a prebodávam jeho bok. Oj, mám veľ dosť odvahy, aby som zadínila jeho kríž. Som smrť. Chodievam tesne za týmito priateľkami. Robím koniec všetkým vysokým ideálom, všetkým krásnym snom, všetkým kresťanským modlám, ba čo viac, mám ho zničiť aj život. Oj, akurát zakriem kríž hrobovým kovercom.
si svojich očí. Zodvihni zrak u Kristova na hrudi. On ti ukáže cestu života. Budeš naplněný radosťou a blesem a starostou, že je od teba. Som pravda. Pravda o vzkriesení, o víťazstve nad smrťou. Nevera sa vždy len skrýva a nemôže obstáť pred pravdou. Ja otváram slepé oči, kresťan, keď veríš, máš život v jeho mene. Som láska. Láska nikdy neprestáva. Láska hovorí, nič nemôžem sama zo seba, len skrze vnútornú lásku Pána Ježiša. Pretože nikt nemiluje väčšmi ako ten, kto položí život za svojich nepriateľov. Ľahko odstraní záboj ľahostajnosti. Som život! Život je dar jediného Krista, ktorý premohol smrť a pohľadil ju vo víťazstve. Kto môže, kresťan, ukryť svetlo do ľudského kríža pred tvojim zrakom? Ani deň pochybnosti, ľahostajnosti, neverí, báli smrť, lebo skrze Krista prejdeš víťazne zo smrti do života. Veď, že viera, láska, nádej, pokora, radosť a život sú kľúčom do ľudského kríža, toho slavného znaku, nášho spasiteľa Ježiša Krista, ktorý svietí na chodník ľudských poklonov. Kristov kríž predsa len svietí. Vidím, že ani smrti sa ho nepodarilo zahasiť. Musím uznať večnú platnosť kríža. No ak uznám večnú platnosť kríža, musím uznať aj Ježišovo smrtvyskanie. Musím uznať, že Ježiš urobil pre mňa a podstúpil smrťou. Kto žije z nich, nech príde. Ak to chce, nech bere vodu, život na zemi. Lebo Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nikto v neho verí, ale mal život večný. Žij vierou Pána Ježiša a budeš spasený ty a tvoj dom. Čiň pokáň a verej Evangeliu. Ducha, dieťa, sú ti odpustené hriechy. Ježiš hovorí, som cesta, pravda, život. Nikt nie prichádza k Otcovi, ak nie len skrze mňa. Oj Bože, koľko svetla, a ja som ho doteraz nevidel. Ďakujem ti Bože, že aj pre mňa platia tvoje zasľúbenia i Golgotský kríž.